magazín Peace Queeria Slovakia založila skupina mladých ľudí, ktorí sú z LGBT komunity alebo ktorých zaujímajú témy súvisiace s touto menšinou. Ich cieľom bolo prinášať aktuálne informácie, ktoré sa týkajú života lesbiek, homosexuálnych, transrodových a intersexuálnych ľudí. Takisto prinášať príbehy obyčajných ľudí z tejto komunity, ale aj osobnosti, či už z oblasti kultúry, práce, vedy, športu. Keďže aj podľa posledných prieskumov 40% LGBT ľudí zažilo vo svojom živote diskrimináciu a viac ako 50% nejakú nepríjemnú skúsenosť, ktorá súvisí s ich orientáciou alebo rodovou identitou, informácie v magazíne sú veľmi potrebné na približovanie ich životov, ktoré sú také isté ako iné, len sa teda potýkajú s prekážkami, či už rôznymi právnymi alebo v spoločnosti alebo s prijatím alebo v škole.